Začali sme ho vstávať tento rok, lebo už sa ho nebojíme stávať. Lebo chceli sme ho začať stávať pred 3 rokmi, ale dozvedeli sme sa takú šokujúcu správu a začali sme sa vážne báť. A tak sme všetko zabrzdili. S manželom sme sa zobrali už pred 5 rokmi a nemohli sme mať deti, pretože ja trpím takou vážnou neurologickou diagnózou. A keď sme videli, že môj zdravotný stav ide dole vodou, tak sme sa rozhodli, poďme do toho, majme dieťa, nech sme kompletná rodina. No a tak sa aj stalo, že sme otehotneli, všetci lekári boli proti, zásadne to odmietali, ale my sme boli rozhodnutí týmto veciam čeliť. Brúško rástlo, všetko bolo super, ako teraz. Až na to, že v 20. týždni sme išli k jednému lekárovi práve kvôli môjmu zdravotnému stavu, aby ukázal všetko, či bábätko je v poriadku, či ja som v poriadku a tak ďalej. Srdcová činnosť bola v poriadku, obličky tiež, močový mechúr tiež, bábätka, to sme sa potešili. A na záver nám povedal, vaše dieťa bude mať Downov syndrom. A my sme si povedali, čo? Downov syndrom, nemýlite sa? Lekár sa ohradil, ja sa určite nemýlim, mňa keby Bratislava chcela dobehnúť, musel by som jej ísť oproti. Pýtali sme sa, všetky markery svedčia preto, že bude mať Downov syndrom? Áno, bude. Keďže bol piatok a interrupcia sa dala urobiť len do stredy, hneď v pondelok nás posielali na amniocentézu. My sme amniocentézu odmietli, pretože je vysoko potratová. Mnoho ľudí ani nevie, že pri takom zákroku, ako je odber plodovej vody, zomierajú 3 deti zo 100. Verím, že by ste nešli do miestnosti, v ktorej by bolo 100 ľudí a 3 by mali zastreliť. Takže ani my sme nikam nešli. Ale nevedeli sme spracovať informáciu, že naše dieťa bude mať Downov syndrom. Prišiel na nás strach a úzkosť, obavy a my sme sa fakt začali báť. A tak sme prišli domov a začali sme aj plakať, ale začali sme sa aj modliť v tom strachu. A prosili sme, Bože, hovor ku nám, čo máme robiť, kam sa máme obrátiť, za kým máme ísť. Otvorili sme Sväté písmo a tam boli slova, prečo sa chveješ, duša moja, a prečo sa trasieš? Dúfaj v Pána a budem ho velebiť, spásu mojej tváre a môjho Boha. No a my s mužom sme sa prestali báť. Začali sme dúfať v Pána, začali sme sa modliť. Každý deň sme sa modlili za to, aby sme mali zdravé dieťa. Boli sme v sanktuáriu Božieho milosrdenstva prosiť, aby Boh nám dal zdravé dieťa, lebo On môže. No a potom prišiel čas pôrodu, ukrutné bolesti pôrodné. A tak sa nám o 5:30 večer narodil syn. A moja prvá otázka bola, je zdravý? Odpoveď bola, je zdravý a krásny. A my teraz máme zdravého syna, lebo Boh to tak chcel. A on sa oslávil. A potom neprichádzalo do úvahy, aby sme čakali druhé dieťa. A vidíte, že sme tu a sme opäť tehotní a v novembri máme termín. A ja verím, že aj tu sa Boh oslávi. Ale ja som tu neprišla hovoriť o tom, čo sa nám v živote stalo. A vy ešte 2 dní si to budete pamätať, potom prídete do svojich korají a určite to zabudnete. Ja som vám tu prišla povedať, nemáme sa čoho báť. Vieme, kým sme boli spasení, vieme, kým sme boli vykúpení. My vieme, komu